Vítajte. Zamyslel sa už niekto nad tým, kým vlastne je? Teda, kým je naozaj za všetkými tými príbehmi, ktoré si o sebe neustále rozprávame? Je to fascinujúca otázka, no nie? A dnes sa na ňu pozrieme z úplne iného úhla. Pomôže nám k tomu jedna, no dosť prekvapavá analógia od Paula Hedermana, ktorá pochádza zo sci-fi film. Takže začníme hneď z ostra. Oslobodenie je od potreby byť oslobodený. Čo to má znamenať? Znie to ako nejaký hlavolám však. A vlastne aj je. Je to úplne kľúčová myšlienka, pretože to, kam sa teraz spolu vydáme, pravdepodobne spochybní takmer všetko, čo sme si doteraz mysleli o slobode a o celom tom koncepte osobného rastu. Dobre, poďme na to. Všetko sa to začína jedným príbehom. A ten príbeh nás zavedie na mesiac. Takže predstavme si to. Úplné, absolútne ticho. Sme na mesiaci. A je tam chlapík menom Sam. Je tam úplne sám, jediný človek na celej základni. Celé dni len sleduje stroje, ktoré ťažia nejaké minerály pre Zem. Je to jeho práca, jeho 5-ročný kontrakt a je takmer na konci. A má už len jedinú vec v hlave. Vrátiť sa domov. Chýba už len pár dní. Úplne žije tou predstavou, ako sa znova stretne s rodinou. Tento príbeh, ten príbeh o jeho budúcnosti, to je v podstate to jediné, čo ho tam hore drží pri živote. Lenže potom sa stane niečo nečakané. Sam má nehodu, nič vážne, ale po nej objaví niečo, čo mu doslova rozbije celý jeho svet na márne kúsky. Niečo, čo spochybní úplne všetko, čo mu doteraz veril. A čo je ten objav? No, je to ďalší človek. V skafandri, v bezvedomí. Samo mu dá dole helmu a v tej chvíli stuhne. Pozerá sa totiž na svoju vlastnú tvár. Je to on, jeho dokonalý dvojník. OK. A presne v tomto momente sa ten sci-fi príbeh mení na niečo viac. Stáva sa z neho dokonalá analógia. Analógia problému chybnej identity. A to, čo sa stane potom, je absolútne, ale absolútne kľúčové pre pochopenie celej myšlienky. Ten druhý Sam sa prebere, pozrie sa na toho nášho Sama a bez akéhokoľvek zaváhania mu povie tú najbrutálnejšiu pravdu. Ty nie si Sam, si klon, tak ako ja. A pozor, on mu to nehovorí ako nejakú teóriu alebo možnosť, on to konštatuje ako holý fakt. Čo to znamená? No, že celý jeho život, rodina, spomienky, všetko je len nahraný program. A tu vidíme ten stret dvoch svetov. Na jednej strane je Sam, nazvime ho program. Ten, keď počuje, že je klon, reaguje presne tak, ako by program reagoval, hnev, popieranie, panika. Veď mu niekto útočí na jeho identitu, na celý jeho príbeh. A na druhej strane je ten druhý Sam, ten klon, ktorý je vedomie. On je už v úplne inom stave, je pokojný. On totiž už vidí, ako ten program funguje. On to neprežíva, on to len sleduje. A v tom je ten háčik. Tá správa, tá pravda sa jednoducho nemôže dostať k tomu, kto by ju mal počuť. A prečo? No lebo ten program, to naše naprogramované ja, má v sebe zabudovanú poistku. Jeho hlavnou úlohou je chrániť samého seba, svoj príbeh. Takže čokoľvek, čo by tento príbeh mohlo ohroziť, automaticky odmietne. Je to jeho základná funkcia. Dobre, takže ako sa z tohto dostať? Ako obísť ten obranný mechanizmus, ten firewall, ktorý chráni program? Ako sa tá správa môže dostať na správne miesto? Hederman tu ponúka naozaj zásadný posun v pohľade. Prvá možnosť, tá márna, je snažiť sa hovoriť ku programu. Presviedčať sa má, že je len sám. To je ako kričať na postavu v televízii, aby nerobila to, čo robí. Úplne zbytočné. Ale potom je tu tá druhá cesta, tá priama. Namiesto toho, aby sme sa rozprávali s programom, začneme hovoriť z pozície vedomia, teda toho klona, o tom programe. Cieľom zrazu nie je program meniť. Cieľom je ho len jasne vidieť. A aby bolo jasné, toto nie je žiadna novinka. Už dávno jeden starý majster povedal, nemôžeš použiť budu na hľadanie budu. A to je presne ono. To ja, ten program, ktorý tak zúfalo niečo hľadá, pokoj, šťastie, osvietenie, čokoľvek, je presne tou vecou, ktorá tomu bráni. To hľadajúce ja je tá prekážka. Tento celý posun v pohľade nás privádza k úplne inej metóde, nazvime to seba poznávania. Namiesto toho, aby sme sa snažili nájsť, kým sme, začneme si všímať, čím určite nie sme. Hovorí sa tomu aj negatívna cesta, alebo via negatíva. Ale pozor, to neznamená, že je to niečo zlé.
Znamená to len, že cieľom nie je postaviť si nejakú novú, lepšiu, krajšiu identitu. Vôbec. Cieľom je len jasne vidieť, čím nie sme. A nechať všetky tie falošné predstavy, všetky tie príbehy jednoducho odpadnúť samé od seba. Takže nejde o budovanie, ide o odhalovanie. A sú na to dve ďalšie skvelé analógie, ktoré to krásne ilustrujú. Predstavme si rybu, ktorá celý život hľadá oceán. Vôbec jej nedochádza, že v ňom celý čas pláva. To, čo hľadá, je to, v čom je. Je to tak blízko, že to nevidí. Alebo druhá analógia. Čierna tabula a na nej malá biela bodka z kriedy. Kam sa pozeráme? No predsa na tú bodku. Celá naša pozornosť je upriamená na tú jednu vec a pritom úplne ignorujeme tú obrovskú prázdnu čiernu tabulu, na ktorej sa tá bodka vôbec môže objaviť. A tá tabula, to je vedomie. A toto všetko nás privádza priamo k jadru problému. K odhaleniu asi tej najväčšej pasce v celom svete osobného rozvoja a svojpomoci. A tá pastka sa dá zhrnúť do jednej jednoduchej vety. Ja sa nemôže dostať z ja. Je to ten ultimátny paradox. To ja, ten pocit, že sme nejaká samostatná osoba, ktorá sa chce zlepšiť, zmeniť, oslobodiť, no presne táto osoba je tá, ktorá to nikdy nedokáže. Je to ako keby sa náš vlastný tieň snažil sám pred sebou utiecť. Nemožné. Inak povedané, akákoľvek túžba zmeniť svoj príbeh je len ďalšou súčasťou toho istého príbehu. Skutočná zmena, tá skutočná sloboda, neprichádza vylepšením tej postavy, ktorú hráme. Prichádza vtedy, keď si uvedomíme, že tou postavou nie sme. Keď jednoducho stratíme záujem o samotného rozprávača. Takže čo z toho všetkého vyplýva? Čo je vlastne výsledkom toho, keď sa táto pastka odhalí? Čo sa stane, keď to večné hľadanie jednoducho prestane? No, stane sa to, že celý ten obrovský projekt sebazdokonalovania sa v podstate zrúči. Odpadne tá ilúzia, že cieľom bolo stať sa nejakou lepšou, dokonalejšou, duchovnejšou alebo osvietenejšou verziou samého seba. Pretože tá skutočná odmena, ak to tak môžeme nazvať, nie je dosiahnutie nejakého úžasného stavu. Je to úľava. Obrovská, hlboká úľava. Úľava od toho neustáleho tlaku, niečo hľadať, niečo zlepšovať, stať sa niekým iným, je to jednoducho koniec toho vnútorného boja. A to je ten pokoj, ktorý nastane, keď hľadanie skončí. A tak, na úplný záver tu zostáva jedna kľúčová otázka, ktorú si môže položiť každý sám pre seba. Ak nie sme ten rozprávač príbehov, ak nie sme ten večný hľadač a ak nie sme ani ten, kto sa neustále snaží zlepšiť, kto alebo čo potom zostáva? A odpoveď, tá sa možno skrýva presne v tom tichu, ktoré po tejto otázke nasleduje.